ste nás volali? A tu som bola u doktorky, strašne arogantná drza. Nie, ja vôbec nesluhím. Prečo ste ešte tak rýchlo? Buma štucovala za vlasy, ja som normálne prezlyšala. Buď ticho, ja rozprávam! Tá pani riaditeľka ma osočuje, že vraj mám pomer so svojím žiakom. Skôveď si toto! Čo? Odkal to má? Policajti v akcii. Dnes o 15.50 na Jojke.